Čaute Slováci, vítam vás v mojom programe. Dneska by som vám chcela porozprávať niekoľko vecí, čo by sme všetci mali vedieť o našom vlastnom tele. Rozdelím to do viacerých videí a chcela by som vám na začiatok povedať, že chcem sa vám ospravedlniť dopredu za moje koktanie, pretože je to všetko pre mňa trošku nové. Nielen, že to je nové, ale žijem aj dlhé roky v cudzine, tak sa mi niekedy ťažko rozpráva po slovensky a zvláštne, keď mám trošku trajmu. Takže dúfam, že budete mať so mnou trpezlivosť a pochopenie. Nech sa vám vopred za to poďakovať. Teraz by som ešte chcela podať všetky tie veci, ktoré vám budem hovoriť, nepochádzajú z mojej vlastnej hlavy. Pochádzajú z prednášok, seminárov, z výskumov z celého sveta. Mám takých niekoľko lekárov, ktorí sú môjim takým základným pilierom, by som povedala, od ktorých veľmi veľa čítam a počúvam ich prednášky a semináre. Je to doktor Michael Greger, je to doktor John Bergman, je to doktor Group, doktor Caldwell, doktor Robert Young, Kurt Grande, doktor Tent a doktor Valach. To sú taký tých pár základných, je ich tam o mnoho viacej, ale to by sme tu sedeli celý deň, keby som ich všetkých vymenovala. Takže od nich budem mať všetky tieto informácie a ak budete mať otázky, tak vám nezodpoviem z vlastnej hlavy, ale vždy sa vám budem snažiť zodpovedať na tie otázky z ich štúdií, z ich prednášok a s tým sa dopracujeme spolu k určitým záverom, pardon. No, takže chcela by som povedať, že na začiatok by som chcela položiť dve otázky. Dve základné otázky, ktoré by ste si mali nechať prejsť hlavou, ktoré sú veľmi dôležité. Dobre? Tá prvá otázka je, čo je to zdravie? Čo je to zdravie človeka? Ja som sa skúšala sama sebe si zodpovedať túto otázku a prišla som k záveru, že vlastne zdravie je náš prirodzený stav. To je niečo, čo by sme nemali sa snažiť dovršiť. To je niečo, čo by sme mali automaticky mať. To je niečo, čo máme, ako by sme sa mali narodiť. Čiže ak nemáme zdravie, to znamená, že sme nie v prirodzenom stave, sme v abnormálnom stave. Čiže choroba je abnormálny stav. A tam je aj tá moja druhá otázka, čo vlastne je choroba. Choroba je abnormálny stav tela. Niečo, čo by sme nemali mať. Niečo, čo nie je pre nás prirodzené. Zapamätajte si, je to pre nás neprirodzené. Položíme ďalšiu otázku na to, aby sme sa mohli dopracovať k určitým ďalším výskumom a vlastne k otázkam a odpovediam. Pretože to sa bude hlavne týkať o tom, aby sme sa dopracovali k tomu, že kto sme, čo máme robiť a čo robíme zle a prečo to robíme zle. Takže, ideme ďalej. Povedzme si pravdu. Žijeme v čase samodeštrukcie. Nechcem nikoho uražať. Ak by som urazila vás, tak musím uraziť aj sama seba, ale sme v tejto dobe sme najhlúpejší ľudia na svete. My sme ešte, naše ľudstvo ešte v živote nebolo tak hlúpe, aké je teraz. Teraz mi všetci poviete, ale to nie je možné, pretože máme techniku, elektroniku a všetko toto. Pozrite sa, čo tá elektronika, technika spôsobuje. Je to pre nás dobre? Za to, že sa môžeme porozprávať cestovnou, je to pre nás dobre? Keď iba rozprávanie v telefóne nám spôsobuje rakoviny mozgu, čo sú dokázané veci. Je to pre nás dobre? Ešte sme neboli tak hlúpi, ako sme teraz. A ja nie som výnimka. Pozrime sa iba do pár tisíc rokov dozadu, keď sa to zoberie. Pozrite sa na ľudí, ktorí budovali pyramídy. Ja neviem, že boli zdravší než my, alebo čo, ale pozrite sa, akí boli chytrí. Dokázali postaviť pyramídy
ktoré stoja niekoľko tisíc rokov. Teraz postavíme dom a za 100 rokov ho musíme prerábať, pretože už celý padá a sa rozpadá. Takže asi sme takí chytrí není. Čo? Dobre, dosť tým uražaním, ale nie, nechcem vás uražať, ale musíme sa nad tým zamysleť, pretože to má niečo spoločné s tým, čo teraz robíme. Pretože si myslíme, že sme tí najchytrejší, že sme ešte chytrejší neboli, ale v konečnom dôsledku je to presne naopak. Takže, povedzme si, prečo sme sa zrazu rozhodli, že nebudeme dávať psom žrať ľudské jedlo? Áno, je to preto, pretože to nerobí tým psíkom dobre. Im nerobí dobre jesť ich neprirodzené jedlo. Tak ako nerobí ľuďom dobre jesť im ich neprirodzené jedlo. Keď dávate psovi a zemiaky, tak vám pravdepodobne skape na určitú rakovinu niekde v tele, pretože jeho telo to nedokáže spracovať. A vlastne ho to iba vyhladovie a môže vlastne zomrie aj na hladovku. To isté miesto s ľuďmi. Keď jeme niečo, čo nám nedodáva energiu, čo nám nedodáva vitamíny, minerály, kulhydráty, proteíny, keď nám to nič nedá, tak je to pre nás nezdravé. Alebo keď nás niečo, by sme povedali, také zašpiní vnútorne, tak nás to toxikuje. Vlastne máme príliš veľa toxinov v tele, ak jeme niečo nesprávne. To znamená, v tomto smere by sme sa mali teda pozrieť na určitú vec. Mali by sme znižiť to, čo nám robí zle. Mali by sme vyhodiť tie veci, čo nás toxikujú, čo nás dávajú na naše telo do stavu, by sme povedali, do takého toxického stavu, že vlastne potom sa telo začne brániť a začne vytvárať rôzne choroby. A potom by sme mali zvýšiť to, čo je pre nás dobré, čo nám chýba, čo naše telo potrebuje na to, aby dokázalo žiť správne. Takže poďme sa k tomu dopracovať. Čo vie na to? Hm? Takže ako prvé. Som si tu napísala poznámky. Mám tu... Chcela by som vám povedať, že vlastne naše telo je veľmi inteligentné. Je inteligentnejšie, než sme my sami inteligentní. A my sa snažíme prehovoriť naše vlastné telo, my sa snažíme prehovoriť naše vlastné telo, že je hlúpe. Zaujímavé však. Pozrime sa na to, ako to robíme. Keď začneme kašľať, čo je kašel? Začneme kašľať, začneme vykašľovať niečo však. To je prirodzená reakcia tela na podnet niečo, čo je cudzie vo vašich plúcach, čo by tam nemalo byť. A telo sa snaží toho zbaviť, tak začne kašľať. To je úplná prirodzená reakcia tela a je správna. Čo urobíme, keď dostaneme kašel? A kašľame veľa. Ježišmarja, no aby sme nerušili susedov, alebo možno aby sme sa vyspali dobre v noci, tak sa rozhodneme narušiť náš prirodzený chod tela a pôjdeme si kúpiť do lekárne niečo proti kašlu. Čo vlastne spraví, čo toto vlastne spraví s našim telom, že my povieme telu, vieš čo, to je dobre, že kašleš, ale už te máme plné zuby, tak nekašli, to nevadí, že tam máme nejakú baktériu v plúcach, alebo to nevadí, že tam máme nejaký kúsok orechu v plúcach, to vôbec nevadí, že nepotrebujeme to dostať von. To tam kľudne môže zostať. Alebo keď je to nejaký vírus, ale kľudne to tam nechaj. Ne? No, takto sa snažíme prehovoriť naše telo, že je hlúpe. Že to, čo robí, je vlastne nesprávne. A to robíme s mnohými inými vecami, ako vysoký tlak a cholesterol. K tomu sa ešte vrátime v iných videách. Dneska prejdeme tak tie základné veci. Takže snažíme sa
povedať nášmu telu, že je hlúpe. A snažíme sa všetko chemicky vyrovnať. Čo naše telo, aj keď sa snažíme niečo chemicky vyrovnať, naše telo je stále inteligentné, aj keď sa to snažíme chemicky vyrovnať, tak naše telo to aj tak potom urobí viac a viac, pretože naše telo je viac inteligentnejšie než sme my. A čo sa stane potom vlastne, keď my takto upravujeme všetky tieto veci s určitými tabletkami a liekmi a všetko? Vlastne sa stane to, že keď máme 56 rokov alebo 60, skončíme s dlaňou plnou tabletiek. Aj tá plná dlaň tabletiek nie preto, že naše telo je inteligentné, ale preto, že my sme hlúpi a dokážeme jednoducho sa snažiť prehovoriť telo, že je nedostačujúce. Teraz mi všetci budú hovoriť, ale veď lieky nám pomáhajú. Pozrieme sa na jednu štúdiu. Tak, štúdia doktora Michala Gregera zistil, že vlastne ľudia, ktorí mali vysoký tlak a nebrali tabletky na vysoký tlak, sa dožili viacej ako ľudia, ktorí mali vysoký tlak a brali tabletky potom. To znamená, že ľudia s vysokým tlakom, s prirodzeným vysokým tlakom, vlastne to telo im nastavilo vlastne tú funkciu tela tak, ako ju potrebovalo mať v tú určitú hodinu a v ten určitý čas. A zvyšilo tlak, pretože to telo to potrebovalo, aby ten tlak bol vyšší. Ne pretože si myslelo, že to je strašná veľká zábava. Ale naše telo nám zvyšilo náš tlak kvôli tomu, že nám potrebovalo napumpovať krv niekam, kde sa to možno nemohlo dostať. My máme inteligentné telo. Prečo sa to snažíme ignorovať? Prečo sa to stále snažíme napraviť? Pretože sa ničomu nerozumieme. A tam sa naspäť dostávame do tých časov samodeštrukcie. Presne to, čo som hovorila na začiatku. My sa snažíme robiť niečo, čo by sme robiť nemali. My sa snažíme prehovoriť naše telo, že je hlúpe a že my sme tí inteligentní. Pozrieme sa na to, ako to funguje. Ideme? To znamená, že nárast rakoviny, srdcovo-ciernych chorôb, cukrovky, tak rapidne to narastlo všetko v posledných rokoch, že tá odpoveď tam je úplne jednoznačná. Teraz vám poviem, ako sa liečia Amerika. Obrovské množstvo amerických lekárov vystúpilo z radov a začalo prehovárať ľudí na to, aby sa pozreli na to, čo jedia. Sú určité terapie, o ktorých som hovorila v mojom prvom videu. Dve z nich sú na základe toho, že ľudia totálne zmenia ich jedálniček, ich životosprávu a všetko. A títo ľudia sa dostávajú z takých chorób, ako sú cukrovka, rakovina, arterioskleróza, skleróza multiplex dokonca. Dokonca Alzheimer a Parkinson, dokonca demencia, všetky tieto veci sa dajú upraviť iba stravou. Bohužiaľ, toto je len taký prolog. Budem sa snažiť prísť k ďalším veciam v ďalšom videu. Tak zatiaľ sa majte a idem hneď natočiť to druhé video. Čaute.